Alibre in tenebris vitae quantus peperitus. Do pekla vchádzame obrovskou tlamou. Ona bola v pekle? Peklo je celé červené a čierne. Je to ako dedina, z ktorej pochádzam. Je tam rieka a most a domy. A sú tam horiace miesta. Ako keď prichádzajú vojaci. Je to veľký diabol. Sedí na streche s veľkou dierou plití a vyberá veci veľkou naberačkou. Padá to na nás. Padá to na nás a sú to peniaze. Tak sa každá z nás zastaví a niečo si berie. Ale väčšina z nás bojuje s diablami. Veľa malých diablov, veľkých ako my, a my ich zložíme a riadne vyprášime. Okolo nôh sa ich víri veľa, čudných tvorov, nechcem sa ani pozerať ako krysia jašterice. Ako zadok s tvárou a ryba s nohami. Tváre na veciach, ktoré tváre nemajú, ale oni ti neublížia. A ideš ďalej. Veď už sme zažili horšie, nie? Už sme zažili Španielov! Všetkým nám zabili rodinu! Môj veľký syn zhorel na kolese, moju malú prebodol vojak mečom, mala som toho dosť, bola som nasratá! Nenávidím tých bastardov! A tak vyjdem v to ráno von na ulicu a kričím, až kým nevídu susedia. Ideme, odkiaľ prišlo všetko zlo a odplatíme sa tých bastardov! Oni vyšli presne odkiaľ, presne na tú istú ulicu, ako je tá naša od pekla. Ja neviem odkiaľ, ale zrazu mám v ruke meč a naplním si košľa tými šálkami presne takými, akých tam dole bijú. A idem, a pred ničím sa nezastavujem. Ale sme tým diablom dali na kladačku. A tak som bola jediná žena, ktorá kedy stretla marockého cisára. Videli ste to taktiež. Mučalo! Mučalo! Staré, dobré boli časy, keď sme mohli predávať. Predával som baby. Money. A nechceli byť mami. Išlo o kšeft a čestnú dohodu. Teraz majú ambície. Chcú deti a šéfovať v celej firme a ja sa mám predávať. Staré dobré boli časy. Spáchali zločin, každá slečna vinu má. My sme tam boli, my sme to znali, si píšte boj, vy ste takí tiež. Moja jediná láska boli stromy, kríky a ruže. A vždy som bol šťastný v záhrade. A bol som verný matke prírode. Raz popoludní sa zjavila ona a stiahla ma do svojich pavučí. Bolo to krásne. Bolo to pekné. Ale už nie som ten muž, čo som býval. A záhrada pustne
a mne je smutne. Strela ma ona, strelina zóny, do svojich sladkých pavučín. Vy ste tam boli, vy ste to znali, si píšte boli, vy ste takí tiež už. Čavo! Čavo! Bola krásna, ako blesk z jasného neba, hoci rovnako nebezpečná. Nemal som na ňu, no boskával som zem, po ktorej chodil. A tak som sa zjavil vo dverách. Diamanty vraj nosia lásku a sobáš. Náš sobáš? Bol krásny. A tak som spáchal zločin. Zločin z čistej lásky, bez pretvárky a masky. Teraz sedím v rohu, pozerám cez mreže a čakám na vlastnú slučku. Keď ja tu sú, tak milujem. Ale môžem iba čakať a dúfať. Pozeraný, vraždený z lásky, krásou sme boli zbláznení. Vy ste tam boli, vy ste to znali. Vy ste sedeli, vy ste to znali tiež. Majčík tak, komu je lepšie. Šťastný to človek, netrápi sa tak ako my. No a ten oheň, ten hrozný oheň, ho nikdy kruto nespáli. Šťastný to človek, netrápi sa tak